odštartovaní, ako som spomínal teda s kvartetom účastníkov. Budú to zrejme aj trochu taktické manévre pri takomto nízkom počte štartujúcich. A je tam Bystrik s Limončelom. Limončelo trošku puluje Petrovi Hodáňovi. A teraz prechádza na prvú pozíciu Limončelo, Bystrik, Vuelto, Autor. Takéto je teda poradie pri prvom prebiehaní cieľom. Do finišu nám zostáva ešte teda 1500 metrov, kone sú na začiatku oblúka, pri jazdeckých oddieloch 1400 metrov, do cieľa Limončelo, Bystrik, Vuelto a Autor. Takéto je poradie a zrejme sa ničoho až tak dramatického v priebehu dostihov nedočkáme. Kone vybiehajú na protiľahlú stenu, 1200 metrov do cieľa, stále sa nič nemení. Limončelo, Bystrik, Vuelto, Autor na priebežnej poslednej pozícii so Zdenkom Šmidom, takže stráži si zozadu Vuelta, ktorý teraz trošku aj pritlačil na Bystrika. Ide ho podbehnúť popri bariére, zhruba kilometr do cieľa alebo 900 metrov. Stále je to Limončelo, Bystrik, Vuelto a Autor. 800 metrov, už sme na konci protiľahlej steny a kone točia do oblúka pod výpadovkou. Stále od štartu vedúci Limončelo s jokejom Petrom Hodáňom, potom dvojica s verencov Zuzany Kubovičovej, Bystrik a Vuelto. A na poslednej štvrtej priebežnej pozícii Autor, víťaz trojky na 2 km spred 2 týždňov, ktorý stále vyčkáva pod Zdenkom Šmidom. Kone už sú na začiatku cieľovej roviny a stále je to Limončelo, ktorý je na bariére. Autor takisto dobre vytočil Vuelto a Bystrik. Autor teraz prechádza dopredu a Vuelto mu zrejme nebude vedieť konkurovať. Je to Autor, ktorý sa vzdialuje od svojich súperov. Vuelto zrejme ešte dosiahne na druhú dotáciu, možno ani to sa mu nepodarí. Autor, Limončelo, Vuelto, Bystrik, takéto je teda poradie.